ktorý hrdo pôsobí v Bratislave a vychádza z Bratislavy občas zahrať hudbu, ktorá tu vzniká aj sem tam po svete. A niekedy aj zaniká. Tesne vlastne pred vydaním debutového albumu sme boli s jedným našim kanadským kamarátom Milanom Andrej, tiež super výborný umelec, skladateľ na pive a dal nám takého chrobáka do hlavy, že sme to vlastne spravili absolútne za 5 minút 12, tesne pred vylisovaním vinilov. A vlastne podľa mňa, že lepšiu vec sme spraviť nemohli, pretože naozaj Kristián Miehová ako Šedivý je trošku také neeurópske. Je to skôr na právnickú firmu, než na hudobný projekt. To, že sa to stále mení a že my sa nútime stále to meniť, nezažívame stereotyp pri tom, čo robíme. A asi ja mám musím rada takú tú organickosť v tom celom, že čo tam na tom pódiu necháme, tak to tam presne zaznie a nič viac a nič menej. Vždy sme si všimli, že vlastne vždy sme spravili niečo pekné vtedy, keď sme boli dobre motivovaní, alebo keď sme cítili, že tá hudba bude môcť byť aj vypočutá. Mňa napríklad funguje, keď som down, tak vtedy akože píšem pesničky, takže u mňa je to skôr také emočné, že proste sa musí niečo stať, aby som mala o čom písať. Nič akože špeciálne sa nedieje, skôr sa tak nejako ukludniť v hlave a sa na to proste nastaviť, že čaká nás nejaká vec dôležitá. Akože, že tým ľuďom vždy treba priniesť 100%, ale keď hrá človek ešte s ďalšími 15 ľuďmi, tak trošku na ňo preniká také myšlienky, že či som myslel na všetko. A to je asi jediné, čo vytvára ten tense. Takých ľudí je veľmi veľa a myslím si, že všetci, ktorí s nami budú dnes večer v Tržnici zdieľať to pódium, tak sú pre nás inšpiráciou. A väčšinou si vždycky vyberáme ľudí, ktorých obdivujeme, od ktorých sa máme čo učiť. Takže toto je za mňa nekonečný zoznam mien. Ja som sa minule pustila, keď som nebol doma. To aby si sa nesmial. Ale takže nie je to smiešné, ale keď som bola na 1.4, tak som bola na speváckej súťaži a spievala som od Zuzky Smatanovej Tam, kde sa neumiera. Tak toto som si pustila po dlhej dobe a normálne ma chytila taká nostalgia, že wow, zaujímavé. Toto nemám šancu Nemáš prebiť. šancu prebiť? Tak neprebiješ. Ale určite, hej, napríklad PS, alebo UKND, alebo takýto. Kebyže nerobím hudbu, tak asi sa budem musieť niečo naučiť alebo vyštudovať niečo úplne iné. Ale nemám vôbec takýto sen nejaký, ktorý by mi splnil nejaké tajné túžby proste. Za mňa tá hudba mi spĺňa absolútne všetky kritériá. Ja som vlastne už v 14 fičal do Prahy za hudbou, takže to spravil jeden náš kamarát, keď sme boli na Sicílii. Hralo tam Imagine, Beatles a niekto povedal, že dobrá skladba a on povedal thanks man.